Samozrejme som si zapol tracking a uvidíme, aká stabilizácia bude, keď cez ten strom prejdem. Dúfam, že sa nezabijem. Parkour. Pred pár dňami mi pristala absolútna novinka od značky Insta360 a to je ich nová kamera Luna Ultra. Je to kamera, ktorú by som pripodobnil, neviem či k akčnej kamere, či k vlogovacej kamere, ale vyzerá ako z rozprávky Wall-E. Mám takúto malú Wall-E kameru, ktorá v podstate so mnou precestovala niekoľko dní a musím vám naozaj úprimne povedať, že ja ako človek, ktorý non-stop cestuje s kamerou, som bol veľmi milo prekvapený na to, čo všetko toto zariadenie dokáže. Rozhodol som sa, že väčšina tohto videa v podstate môže byť za pohybu, pretože druhú väčšinu tohto videa budem točiť práve na túto novú Lunu Ultra. No a aktuálne to, čo teraz vlastne vidíte, je 8K-čkový záber, 25 snímkov so štandardným farbným profilom. Takto nejako cca to vyzerá, aby ste možno mali také, že veľmi jednoduché porovnanie. Teraz som to prepol do 4K 25 snímkov. V podstate pre mňa veľmi jednoducho povedané to 8Kčko, zatiaľ ja osobne v ňom nevidím nejaké extra využitie. Avšak vďaka tomu, že táto kamera dokáže točiť v rozlíšení až 8K, tak ja si viem na tom teleobjektíve, ktorý tu mám, ktorý má 6-násobný zoom, si to prepnúť na 12-násobný zoom, v princípe bez nejakej extra veľkej straty kvality. Práve vďaka tomu, že mi to v podstate kropne ako keby z toho 8Kčka na to 4Kčko. Aby si vedeli predstaviť, že čo vôbec táto kamera je. Predstavte si, že máte kameru, ktorá má dve ohniskové vzdialenosti. V tomto prípade je to, poviem to pre lajkov, 1 a 6 bez straty kvality na stabilizovanom gimbale. Čiže v princípe máte niečo, čo vy môžete veľmi jednoducho chytiť do ruky, môžete s tým barziak behať hore-dole a ten obraz ako taký je mega dobre stabilizovaný. Samozrejme, čo nemôže chýbať pri takejto kamere, ktorá má trojosú stabilizáciu, je test stabilizácie. Kameru mám veľmi jednoducho v ruke a ja sa rozbehnem. Trasol som s tou kamerou a teraz ešte prejdem cez tento strom, to znamená, že ho preskočím. Skúsme teraz ešte takú vec, že cez ten strom preskočím s tým, že kameru mám položenú tu na zemi. Či ma to bude vedieť trackovať aj na takúto vzdialenosť. Držalo ma to? Či nie? Vyzerá, že hej. Čo sa týka samotnej stavby toho zariadenia, tak by som to nazval, že nič to na mňa nepôsobí vôbec lacno. To automatické lokovanie, samozrejme to, že to dáte do takéhoto nejakého púzdra. Veľmi jednoducho si tak ja viem hodiť do vačku, do ruksaku, kdekoľvek. To balenie je malé, skladné. Ešte keď si túto spodnú časť dám preč. Tak v podstate v ruke držím zariadenie, ktoré v rámci na svoje rozmery, možnosti a cenu vám ponúka extrémne brutálnu hodnotu. Aktuálne teraz vlastne počujete kvalitu audia stávaného mikrofónu. Za mňa je to akože úplne použiteľné, nič nejaké extra špeciálne, ale fajn. Ten mikrofón, ktorý je na opačnej strane je lepší, tam je aj taký jemný windshield, takou penou by som to nazval. Ten je trošku lepšie stavaný. Samotné farby sú 10-bitové, to znamená, že ak by ste točili do nejakého logového profilu, tak v postprodukcii sa s nimi viete veľmi dobre vyhrať. A to, čo za mňa je tu super, je AI-kový čip, ktorý v kombinácii s 1-inčovým senzorom vám ponúka brutálny obraz aj v horších svetelných podmienkach. No a teraz práve pre tých, ktorí majú radi sa vyhrať aj v postprodukcii s nejakou farebnosťou záberu, je tu možnosť nahrávania do e-logu. Tí, ktorí by ste nevedeli, tento log je v podstate desaturovaný farebný profil, ktorý vám vlastne umožňuje si v postprodukcii vytiahnuť tie farby, ktoré vy chcete. Máte vďaka nemu o mnoho väčší dynamický rozsah a naozaj si viete tú farebnosť vášho záberu určovať podľa toho, akú emóciu chcete z toho daného záberu. V podstate iba jediné také malé mínus, čo by som tu ja dal, že je trošku náročnejšie, keď máte aj na obrazovke tento desaturovaný záber, robiť to, že samotnú expozíciu toho záberu. Či to nemáte už prepálené, či tam je náhodou, že podpála, máte to moc tmavé. Kebyže sa tu dá na tú obrazovku aplikovať iba základná ľudka Red 709, aby som videl tie neutrálne farby, ale v podstate nahráva mi to v tomto e-logu, tak by som dal takého 4 boda za to dole. Ale myslím si osobne, že si naozaj prídu na svoje aj ľudia, ktorí chcú točiť do tohto logového profilu a aj ľudia, ktorí chcú tú kameru zobrať, zapnúť a točiť a preferujú taký
veľmi jednoduchý užívateľský systém. V tomto momente som si neprepol ani rozlíšenie, ani snímky, ale iba farebný profil Dolby Vision. Počas mojej skúsenosti, ako testujem túto kameru, mám taký pocit, že toto Dolby Vision sa mi oproti tomu štandardu o mnoho viac páči. Mám pocit, že tam lepšie nejak spracovaný dynamický rozsah, že nemám tak rýchlo prepálené highlighty a celkovo aj tie farby sa mi tu páčia o mnoho viac. Čiže ja by som na vašom mieste namiesto štandardu uprednostňoval tento farebný profil Dolby Vision. Samotná kamera má jednopalcový senzor, čo by malo byť obrovské plus práve v horších svetelných podmienkach. Je tu aj na to špeciálny mód, ktorý sa volá Pure Video. Na to potrebujem, aby sa trošku ešte viac zotmelo. Takže počkajme si na to. Aktuálne teda máme horšie svetelné podmienky, je už večer. Upozorňujem, že toto ešte nie je ten mod Pure Video, aby ste si vedeli predstaviť, že takto nejako to točí na tom štandardnom móde. Ak si prepnem do Pure Video, tak v tomto móde by to malo byť trošku nazvem to, že čistejšie, bude tu asi pravdepodobne väčší noise reduction. Mal by to byť mod, ktorý by vám pomohol zvýšiť tú svetelnosť samotného videa, aby ste vlastne tam aspoň niečo na tom zábere mali. Pretože áno, v drvivej väčšine vždy bol najväčší problém s takýmito kamerami, ktoré majú menší senzor, práve počas horších svetelných podmienok. Ale tu, keď sa pozerám na obrazovku, nemám pocit žiadneho nejakého extra deficitu toho svetla a mám pocit, že to vyzerá naozaj že veľmi pekne. Teraz v podstate okolo mňa nie je žiaden zdroj svetla. Za mnou je svetlo, predo mnou hentam vzadu v podstate jedna lampa. Dokonca aj ten tracking je tu proste, že super. Akože ono vám trošku pomáha, že tá obrazovka vám jemne svieti do tváre, ale v podstate zábery počas noci je to za mňa, že brutál. Pure mod a jednoinčový senzor tu naozaj že zabral. Teraz tu máte porovnanie videa z iPhone 15 Pro a video z tejto Luny Ultra. Ako to množstvo svetla je že absolútne neporovnateľné. Tu je na iPhone, že brutálna tma a na tej Lune to proste vidím. Wow. Aj obloha. To, čo ma však na tomto zariadení najviac prekvapilo, a to je samotný tracking. Ja som si osobne myslel ako používateľ či už rôznych iných značiek, kde sú rôzne trackovacie moduly, či už je to na tvár alebo na postavu, na auto, takisto ak to máte napríklad na foťakoch, keď máte ostrene na auto, zviera a teda. Tu funguje ten tracking tak dokonale, že vy viete v podstate sa zamerať na akýkoľvek objekt, ktorý má hrany. Ja mám aktuálne zapnutý Deep Tracking, ktorý mi ten samotný záber upravuje, aby som hlavu mal v strede. Ale je tu aj možnosť, ja si ten Deep Tracking viem upraviť. A teraz sa dám napríklad na túto stranu záberu. To znamená, že keby som ukazoval niečo, čo je tu vedľa mňa, tak ja v podstate kráčam, kamkoľvek sa otáčam, tak v podstate ma udržuje na tej strane záberu. To isté môžem spraviť na opačnú stranu a teraz ma dá tu. Čiže teraz by som vám dáme tomu vedel rozprávať o tom hrade, nejaké historické fakty, ak by som ich vedel. A v podstate mňa by tá kamera držala na tejto strane záberu, čo je opäť za mňa brutálne praktické práve pre možno nejakých vlogerov alebo cestovateľských nejakých dokumentaristov, také niečo. Za toto má odo mňa Insta360 extrémne plusový bod, pretože aj vďaka tomuto trackingu naozaj s tým gimbalom dokáže robiť fakt, že aj amatér. Máte tu aj internú pamäť. Interná pamäť má 47 GB, čo v podstate je dostatočné na niekoľko hodín záznamu. Záleží už, akú kvalitu si vy zvolíte. Samozrejme to, čo v dnešnej dobe sociálnych sietí môže chýbať, tak tým je vertikálne video v rozlíšení až 4K. Takže si tam opäť môžete čosi to pokropovať. Je to divné trošku mať horizontálne tú kameru, vertikálne displej a točiť na výšku. Ale aspoň sa ti to nemusí pretačať. Čau. A týmto pozdravujem kamoša, ktorého som práve stretol. Ak je na rande, tak dúfam, že ti to vyjde. Výdrž samotnej baterky je na úrovni 4 hodín. Ja keď som to testoval, tak v podstate niekde na takúto úroveň som sa dostal. Avšak tá baterka sa rozdielila na dve časti. A to sú tieto dve časti. A ak sa niekto divíte, že čo som práve teraz spravil a či som niečo odtiaľ neutrhol. Nie, neutrhol som a práve som vám ukázal najväčšiu pridanú hodnotu tejto Luny Ultra. To, čo ja teraz držím v ruke, nie je iba samotný displej, ale je to aj mozog celej Luny. Ja keď si iba otočím, tak v podstate aj na diaľku si ja tú samotnú kameru viem zapnúť, čo je absolútne brutálna vec, pretože je veľa ľudí, ktorí... Ja vám otočím, volí ho. Je veľa ľudí, ktorí túto kameru používa, že ju aj niekde dáme tomu položí, alebo ju má namontovanú na aute, keď sa točí nejaké takéto veci. Keď som si to ja vlastne takto odňal, tak zvuk sa prepája automaticky z tohto, čo tu mám. Čiže ja vlastne viem ísť aj takto ďalej. Samotná kamera ma vlastne trackuje. Ja vidím, ako ma trackuje a rozprávam vlastne priamo tu do toho displeja. Stále vlastne vidím aj to, čo je na tej kamere. Chcem vám povedať, že až pokiaľ budem môcť ísť a vypadne mi signál, stále v podstate točím a tá kamera ma stále trackuje. Akože som extrémne ďaleko, že vlastne už ma ani nie je vidno, ale vlastne signál je nepreušený. To je za mňa, že brutál. Zároveň je tu možnosť dokúpiť si aj také, nazvem to, že uško, ktoré je v podstate váš tracking. Keď si k tomu dokúpite taký náhrdelník, tak vlastne tú Lunu si viete takto pripnúť. A to uško, ktoré tu máte,
máte, vám robí to, že keď sa vyhybete hlavou doľava doprava, tak takisto sa vám aj tá luna hýbe doľava doprava. Samozrejme nedá mi nespomenúť ten odnímateľný displej, kde si ja v podstate viem cez toto ovládať ten samotný záber a proste kráčam, hej, a viem si to určovať podľa seba. Toto mi dáva brutálnu možnosť a praktickosť hlavne, ako sa dá tá kamera používať, pretože naozaj ja si môžem pripevniť niekde 20 metrov odo mňa alebo do nejakej výšky a v podstate cez tento samotný displej ja viem veľmi jednoducho nahrávať a v podstate určovať všetko, čo tá kamera samotná má robiť. To množstvo príslušenstva, ktoré k tejto samotnej kamere je, naozaj z toho robí veľmi praktickú a funkčnú vec na množstvo situácií, do ktorých sa vy môžete dostať. Od toho, že si tu viete dokúpiť, dajme tomu externé svetlo, kde ste na úrovni 20 €. Máte tu rôzne ND filtre, máte tu dokonca, čo som nikde inde na takejto kamere nevidel, Black Mist filter. To je filter, ktorý vám vlastne robí to, že nemáte tak ostrý ten obraz a zároveň svetelné zdroje, ktoré máte na tom zábere, máte tak viac rozliaté a pôsobí to tak následne to, že nechcem povedať, že viac filmovo, ale v podstate svojím spôsobom áno, a je na tom super to, že tu v tomto obale máte už slot na ten filter. V tej vrchnej časti máte aj príslušenstvo, kde si viete dať wide angle lens. To znamená, že keby si chceli nejaký širší záber. Insta360 k tomuto samozrejme má aj bezdrôtový mikrofón, ktorý ja bohužiaľ nemám, avšak je to taká zaujímavá podpora. Ak máte, dajme tomu nejaký takýto USB-C-čkový mikrofón, ktorý si dávate na tričko a cez USB-C-čko si ho zozadu zapojím. Takto. A v tomto momente mám teda vlastne prepnutý mikrofón už priamo z tohto bezdrôtového systému, ktorý mám na sebe. Čiže zvuk sa automaticky prepne skrz to USB-C-čko. Avšak ja sa tak teraz zamýšľam, že vlastne potrebujem mať tento bezdrôtový mikrofón, keď tá obrazovka, ktorú tam mám, má ten bezdrôtový mikrofón v sebe. Je to, nazvem to, že ďalšia možnosť, ako môžete si pripojiť nejaké externé zariadenie do tejto luny. A zároveň tu na tej obrazovke vidím aj audiometer. Ešte jedna zaujímavá info pre tých, ktorí by ste chceli, čo sa týka spomaleného videa, tak máte tu možnosť nahrávať pri rozlíšení 4K až 120 snímkov. Aby ste si vedeli predstaviť, až o akom približení sa tu rozprávame, tak toto je teda na tej maximálnej možnosti, to je teda 12-násobné približenie. A keď si to oddialím, tak v podstate až toto je tá šírka záberu, ktorú mi tá kamera ponúka. Za mňa je to strašne praktické, pretože naozaj sa viete dostať aj bližšie k tým daným predmetom, keď niekde cestujete, niečo chcete ukázať tomu divákovi. Z jedného miesta proste máte viac ohniskových vzdialenosti, čo je proste vždycky plus. Jedna vec ešte veľmi zaujímavá, toto vám dojde originál v balení a je to v podstate, že vy to sem zo spodu pripevníte cez to USB-C-čko, z boku sa vám to zacvakne a teraz to USB-C-čko máte vzadu. Ak by sa niekto pýtal, že na čo to je, tak v princípe je to iba na to, že zo spodu máte trojštvrtinový závit, aby si to vedeli dať na nejaký statív alebo nejaké iné príslušenstvo. Oproti svojmu konkurentovi sem Insta360 dalo aj možnosť teda, že už tu máte nejaký takýto veľmi základný statívik, ktorý si vy položíte a už vám tá luna vie kdekoľvek stať. Čo samozrejme nemôže chýbať sú módy samotného gimbalu. Máte tu teda 3 módy. Jeden je ten, že vlastne vám drží túto rovinu a vie sa nakláňať hore a dole. Druhý je taký, že vám blokuje aj pan, aj tilt a posledný je teda FPV. Toto je ten FPV mód, že akokoľvek ja to vlastne zarotujem, tak ten gimbal ma nasleduje. Takýmto nejakým spôsobom to funguje. Insta360 ako značka ma presvedčila, že vie sa v dnešnej dobe vytvoriť naozaj zariadenie pre či už nejakých content creatorov, ľudí, ktorí cestujú, vlogerov, ale vo finále aj mňa, ktorý by som túto kameru používal na nejakých, nazvem to, že viac profi nastaveniach, že v podstate vy v dnešnej dobe viete mať malú, kompaktnú vec, ktorá je brutálne výkonná za veľmi podľa mňa slušné peniaze, hýbete sa tu na úrovni 700 € a máte k tomu extrémne množstvo príslušenstva, ktoré môžete vo vašich situáciách, ktoré budete potrebovať využiť. Čo ma na tejto kamere doslova ohromilo, bol AI tracking. Nede len o sledovanie tváre, postavy či auta. Táto kamera dokázala spoľahlivo zamknúť takmer akýkoľvek objekt, ktorý mal jasne definované hrany. Či už ste ho označili tlačidlom alebo priamo na dotykovom displeji, tracking sa ho držal neuveriteľne presne. Pracoval som s viacerými lidar systémami, ale takto presný a spoľahlivý tracking som zatiaľ nikde inde nevidel. Ja vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie, ďakujem aj značke Insta360, ktorí mi túto lunu poslali na testovanie, aby som ju nejakým spôsobom ja vedel odskúšať a vám ako jeden z prvých možno ponúknuť tie zábery a tie možnosti, ktoré ona dokáže. Ďakujem ešte raz, zatiaľ sa majte a čaute.